ambientali tali. Se lo vede. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ďakujem a oznamujem, že zložení sľubu ste sa ujali svoje funkcie poslancov Bratislavského samosprávneho kraja. Vo vašej práci vám želám veľa úspechov a hlavne správnych rozhodnutí v záujme všetkých občanov Bratislavského samosprávneho kraja. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, páni poslanci, milí hostia, predkladám vám návrh uznesenia ustanovujúceho zasadania zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja zo dňa 5.12.2013. Zastupiteľstvo Bratislavského samosprávneho kraja OA berie na vedomie správu predsedu volebnej komisie Bratislavského samosprávneho kraja o výsledkoch volieb do orgánov samosprávneho kraja konaných 9.11.2013 a 23.11.2013. Volený predseda Bratislavského samosprávneho kraja Pavol Frešo zložil zákonom predpísaný sľub predsedu. Po druhé, zvolení poslanci zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja Peter Agoston, Pavol Baxa, Igor Bendík, Martin Berta, René Bílik, Jana Cigániková, Marta Černá, Richard Červienka, Eduard Demel, Oskar Dobrovodský, Ondrej Dostal, Peter Šramko, Peter Šváral, Ildiko Virágová, Martin Zaťovič, Anna Zemanová zložili zákonom predpísaný sľub poslanca. To je text uznesenia, pán predseda, o ktorom vás poprosím, dajte hlasovanie. Ďakujem vám pekne, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, takže keď sme nás 49 prezentovaní, poprosím, že dáme hlasovať o texte, tak ako vám prednesla návrh predseda Národnej komisie, poprosím hlasovaním zdvihnúť ruky, kto je za. Žiadna otázka väčšina, ale prepojil, pýtam sa, kto je proti. Nik, kto sa zdržal? Nik. Čiže konštatujem, že prednesený návrh bol schválený tak, ako prednesla Národná komisia. Blahoželám k vstupu medzi poslancov. A chcem sa spýtať na tvoj odkaz pre občanov 17. obvodu. Tak ja by som sa chcel v prvom rade poďakovať všetkým za dôveru, ktorú mi prejavili 9. novembra 2013 vo voľbách do Bratislavského samosprávneho kraja. A dnes prebehol slavnostný akt a vlastne od dnes som sa ujal funkcie poslanca za náš 17. volebný obvod. Takže sa teším na spoluprácu. Budem sa snažiť byť maximum času medzi občanmi. Pokladám za prioritu stretávanie sa s nimi a spolu preberať problémy. Budeme hľadať možné riešenia týchto problémov. Takisto prichádzam aj s tými svojimi predstavami, ako bude tá moja práca vyzerať. Takže to by som tiež rád na pôde Bratislavského samosprávneho kraja otvoril. Sú predo mnou 4 roky. Pevne verím, že práce, ktorá má zmysel, ktorá ma baví a zaujíma. Taký ten občiansky záber by som chcel zachovať počas celého obdobia. Aký je tvoj odkaz k prírode? K čomu? K prírode. K prírode? K životnému prostrediu. Jednoznačne kladný. Urobím všetko preto, aby ostal zachovaný v takej miere, ako je teraz. Potrebujem sa aktívne vyjadrovať k územnému plánu, budem nachádzať riešenia, hľadať ich všemožne, ako sa len bude dať, aby sme zachránili prírodu v našom 17. volebnom obvode a vlastne, aby som stále nehovoril len o obvode, v celom Bratislavskom kraji, aby konečne hrala dôležitejšiu úlohu, aby nebola odsúvaná, aby to životné prostredie ostalo aj pre naše ďalšie generácie zachované, aby sa dalo kde zbicyklovať, hrať, oddychnúť si, nadýchať sa,
prizná nové myšlienky a podobne. Tak nech ti k tomu všetci pomáhame. A tuto ako kytica, toto zdravé jablčko. Ďakujem pekne. Ktoré budem rád, keď za 4 roky povieš, že tých zdravých jablčok je tu oveľa viac. To si pamätám tie jablká, keď sme bicyklovali po dedinách, že? Obvodu nášho. Veľmi dobré. To je úroda vaša do záhrady. Ďakujem.